za ním zaplakali, keď ho do hrobu dávali. Od rana iba kamaráti za ním zaplakali, keď ho do hrobu dávali. Od rana. Ja neviem, ako vie. Aj to vyzerá, tak to sa tlačí. Rásťo, máš tu sekeru. Ako? Dobre nám to je, dobre, že? Ide nám to zle, keby si to bol ty. 9.30, ja už som najebaný jak dielo. Čo tu hrešíš, ide? To by aj schopný. Nie, počkaj, nie červená, modrá a zelená, tie mám. Červenú mám rajca a túto bielu tu mám potápu. Máš vajca? Máš aj to? Pozláce, vidíš? To je najlepšie, že ja som ešte dneska nepil. Sofia musí Nejaké z tohto stavu vytriezvím ja z kafe. Máme už... Poďme! A kde ideme? Dívaj sa, ako sú všetci uspokojení a ty čo tu robíš? Fešáci. Dávaj! No bojfejo. Rodinné prípady pašak jedlišie. Aj ten mi ujebali. Dávaj je hentam. Poďme sa odviesť. Rodinné prípady. Je 10 hodín. Ručičky mi zriazal, ešte ku mne vártu dal. Tak čo máme, šablo dať hore, ale... Nerozprávajte, ticho, pozerajte. Ideme sa mečovať. Ja to je na... Ticho! Ticho, lebo vás to zmečuje. Však tá fotka nebude, ale zvuk. Ale vidno, že mu otváraš ústa. Aha. Dobre. Najväčšie ticho, čo sme mali Ešte jedna, kedy. Ešte jedna! Ešte 10. Ešte na výšku je s kostolom.
Veď teraz bolo bez kasku. Dobre, pozerajte sa, nesmiete sa, pozerajte. My boli iba dvere. A máme byť vážni, alebo už... Ešte chceme vyhodiť klobúky. Čo? Môžeme? Jasné. Ale promovku spravili. A všetci sa dívame hore, Dobre, hej? poviem 3, 2, 1, vyhodíte, hej? Dobre. A nie 1, 2, 3. Ja ho viem až na kostolnú väžu, ale... Od 99. Bravo, Bartek. Ticho. 3, 2, 1. Ja som si ho chytil. Dobre. Mám v sebe viac snehu, jak paleného. No, aha, ty kokos. Šišníku! Dobre! Ja sa nechcem z toho dogrcať. Ale čo vieš, koľko som dal? Ja sa milujem. A ja? Čisté korenie. Takže sa ich chlapať z mascu. Nech sa páči. Budete mať lepšie, lebo tam máte domy. Tento z toho auta z námestia to neber. Povedal mi, že mám každý. Nie. Čo idú z hora auta, tak to bolo z námestia aj dole. Ja som hovoril, že nebudem. Zastavujú iba auta, čo idú hore. Ja som mal tým. Tu, vo Frivalde. A nechce nám niečo prispieť? Nejakú korunu? Nevadí. Ďakujeme. Pojďme preč. U nás je stoja prázdnymi pohármi, okolo nás chodia. Prázdnymi pohármi, prázdnymi pohármi, okolo nás chodia, okolo nás chodia. Na zábavu prídete? Večer o 6. Detská zábava. Boli ste včera? Aj. Včera bolo mŕtvo. Vo Mačkove. Ja aj vo Mačkove. Máte figovicu. Figovicu? Nogovicu. Figu borovu. To je gaštanovica. Ešte vďaka Bohu. Daj sem pufu. A keby sa vám išla zobrať pracovné rukavice, všetci by ste mali jedno Ale my nechceme do roboty. Budeme švítiť večer. Áno, budete svietiť. Budeme To máte aj z reflexívny. Ale... Aj, poďte tak veľa. Aj toto máš Poberte si chleby, jedzte.
Posledné víno prídete. Je fakt... Poďte si dať. A čo však? A jeden šoferský. A kde máte tachometer? Tam? Aj v strede. Kde tachometer, kde máte, keď máte voľnú onu? Teraz sa tu budeme vypávať o sprostostiach a treba to, aby to vedel celý svet. Postaviť tebe. A ty nepiješ, Mišo? Nie. Víno, nič? Musím kamerovať. Ja? Počúvaj, tu je viac kameramanov, jak Faščanga. Viac kamer, jak ľudí. Ešte jedno. To bude v postitulkové scéně. Jela na bary, tak Ďalej. Dosť ďalej. je to asi 60 kilometrů. A jako Iba u na nás tisíce. jsme malé město a ty tradice tam byly, ale 20 let zpátky. Velikonoce si ještě pamatuju jako děcko a teď, kdyby jsme tam šli koledovat, tak žádný úspěch nebude. Áno, že ešte tá Morava to drží. Ale málo ľudí tu je a podľa mňa na to, že sú tu také super fašiangy, malo by tu byť viacej ľudí, takže na budúce volajte viacej ľudí, lebo je to tu 10 z 10. A on radšej spí, až tak po piči to bolo. 3 hodiny ráno, ven mi vraví, strašne zle nie. Dúfam, že to rýchlo prejde, ten stav ma zabije. Možno je to z toho chlastu, ľudia, to mi nerobte. Koľko nemám ihlu ani. Včerajšie fašianky. Najebány som jak telo. A to je ráno. A to je ráno 8 hodín, ja už som najebány jak telo. Máš pizza v riňu. Ale v škole sa negrca. Ty brďo. Ale jako to už není publikovateľ. Tak natáčajte, tak ľudia.
Samo rozlož váhu do piče, lebo peniaze sú na jednej strane. Čože s tým parkom? 2 hodiny si mal na to, aby sa najedol, a teraz si budeš behať s parkom do piče. Však ale ja už som jedol, a ešte dojdem do EU, nemám. To sú ty z dolného konca. Na tancovanie je lepšie tieto krky. Na tancovanie áno, ale že v tom bolia nohy, lebo je to proste tvrdé. A keď vstúpiš do kaluže, tak máš celú Kaluže aj kamienky, všetko cítiš, to je ako keby si bol A my že to je taký hrubší to zále. Dobre, všetci na mňa. Pašianky. Pašianky. Poď, Luka. Čapanky. No. Zase bola lyžička v stali. Taký chlap a lyžice vyťahnutý. Ale tak viete, no už trojka žile robí svoje. Ja som povedal, že ja vytrezve stredu. Na zdravie. Ajde, daj si vám minerál. Aha, ja. O, David, ty kokočak, ty už si Pozrite na debila. Pa silné reči. Ale my ma rovno zpívačka, potom ma okolo nás konia, nazvimi pohármi, okolo nás konia, okolo nás konia. Kaporovičko. Ahoj, jo. Jo, pojďte. Já ta odpočívá. Musím asi na večer kondiciu. Těšíte se na fašanky, přijdete na zabavu? Všetky? Ideme do školy. Však on kýval aj teraz hovoril, že máme ísť na čaj, ale však pojďme. Jo, ale ja si dneska nemôžem, ja o 30 musím zo Žiliny. Na autoškolu. Chalani, poďte blíže. Ale na urgent. Poďte si, chalani, poďte si dať. Vlado. Ja mám čaj, čo mi chceš? Mi už volala dopredu peče, že dneska idem na auto. Timo, na zdravie. Chalani, kto má si fitness?
Ja som žena stará, zuby sa vykníšu, naricom nezráva. Zuby sa vykníšu, naricom nezráva. Chalani, každý na to poďme na Havaj. Chalani, povedzte, že už končíte dneska, nie? Okolo kostola sa budú krcať, tam pozaplotí, kým sa vymožujú, to nebude také. Ale nie, ja idem zajtra zo Sofiu. A druhý večer kto? Aďo Chovec, Anetu. Oni idú hodno. Takže koní bude len, kako, 8? 4 Brzo jedno sa odrezalo. 8, takže 4 páry a gazda. Takže 9. Ale tak dajú to nejako. A tak áno, tak čo. Jako som pravda, že... Nedávajte bacha teraz na tých, čo ste nezebrali, aby vám nerobili zle, aby vám nebrali klobúky, šabľa. Aj dneska klobúk a šabľu zaberú. Aj dneska vám môžu to brať? No, klobúk a šabľu Na to dávajte pozor. A potom musí kupovať. A zajtra to, oni tam budú robiť problém, že to bolo také, že to bude odplata. Ale dobre, jedna vec je dobrá, že včera sa boli všetci akože na jednotku, žiadny ožratý nebol nikto. Či bol? My sme išli domov. Keď som tam bol ja, tak som bol iba ja ožratý, nikto iný. Zatváral sa už, ďalší deň. Čo? Ďalší deň som zatváral. Pôjdeme 5 minútnej krab, na to si sadne. 5 minút baraň. Ty jak to zlomíš? Čo si za húpačku urobil? 5 minút baraň. Však ja som si aj rukavicu. 5 minút krab. Ale je to zle vyvážené. Nie, si na Daj fašak na tretí terén. Možno by začal Peťo piť. To vy sa natáčate navzájom? Ja nie. To je súboj kameramanov. Briňo, aby nás tak to vás ešte baví. A to vás ešte baví? Ty už to vypí, Gacan. Čo ideš operovať? Ja Sofia zabije. Ich pre ten med, ale. Briňo, toto si ty po fašiangu. No, každý to začakal, si to zlomil na politi, čur. Ty debil. Dívaj sa, aké rukavice má kokot. Sámo, si vylabal šablu, ty som mal. Dobrá. Ja to zaplatím. Ty vajco. Ale ja si zlomím bajetku. Ja druhú. Ty čižmítkach, vieš, Čak ty si mal za uchom celý večer. Boha, Sámo. Neboj sa, daj. Zlomím šablu. Ja viem. Však ja urobím. Ale to treba 3 urobiť. 3? To vyhoblíka. Ale kokot. Však zastaň. Ďakujeme. Ja som nestihla. A príď večer na zabavu. Musím Ty už ani nerozprávaj, ty kokot. A ja mám prísť na zabavu? No ty tam, jak tam nebudeš, tak sa máš po piči. Ty jak tam nebudeš, sa máš po piči. Dobre, ja už dopí. Máš dobré šatočky. Dobre to je. Idem more. Treba mám čo si zrejme z oričiny. Toto neukazujú otcovi. Počkaj, daj si nejakú sexy. Dneska je paradaj počasí. Úplne nám to praje. Že úplne nám to praje, aby si... Dobre, ja poviem Mirovi, hej. Možno, že ja mám len také damské. Ja vám za to zaplatím, keď vám. Ale však nám ich potom dáš. No jasno, niekedy. Kto to chcel si rukavice? Ktorý ma to prosel? Alani, to sú rukavice. Môžu byť aj takéto? Takéto krásne. Ale však ja som ti dal, kde si mal ty moje? Nemôžeš sa s nimi rozložce, už je... Ale nevadí. Môžete ti slúbiť. Ale ja tu poviem, že môžu byť radi, že ešte udržujete tradíciu. Kubár! Kubár! Počkajte. Čo dokáže môj zápoľovač? Daj mi to sem. Pozrite,
Ale málo ktorý Ale pozor, pozor, hej, to je novinka. Co to za výľuby? Hej! Počkaj, basúva tam voda. Basúva tam voda. Mašiarky. Nie! To sú čerstvé pre vás upečené. A zo srdca vám prajem, aby sa vám darilo, chlapi. Myslím na vás. Ďakujeme. Tak aby vám to vyšlo, aby ste vydržali. A hlavne si dávajte pozor, až neprechladne. No tak ale, to sa myslím, že to sa ani nedá. Už včera na námestí bola riadna zima. Stále natáčaš? Fajn, pošli do rieky na to. Ja som Komár, som najebaný ako kokot a milujem Aťka Chobota. Není som teplý, ale Aťko Chobot je náš milujúci fašan vašej. Pri jazere, pri Novej Bani a dovolte mi pozdravať tu aj jedného z hlavných organizátorov, Igor Moško. Ja som vašim divákom samozrejme. Slnko stoj, slnko nevertí chce. To je si normálny, Aďo, pre Boha. Aďo, ty mi šípek. Nie! Nie, ja, spreko, ja to no! Čo mi vypadajú vlasy? Ukáž to spreko, daj tu. Na konca. Ľudka, nám to ešte sú. Čo, Aďovi? A jak som, do pizza budel. Odpad tam môžeme nie. Dobre? Počkaj. Na to štíky. 3 razy volali. Počkaj video. Že toto najebaný chodí. Išli bezo mňa do piče. Nechali sa mňa. Nevadí. Som najebaný. A ja som tam, kde som bol včera najebaný. Zase ako kokot. A môžeme ísť.
To majú taký malý klatík. Požiare, choroby, aby sa to od nás odvrátilo. To je znak toho, keď vydávate kruh okolo nás. Aby ste to vedeli do budúcna. Dobre? Ďakujem. Ďakujem za info. Pásky! Ešte raz som si vás neodpočul. Poďte si dať. Prídeš tu na zabavu. Ja? Ja som rád, že chodím. Ale tam sa nemusí vyremeňovať. Ja nič, ja som teraz sa išiel rozopnúť a včera nechcem sa ti zrobiť na muštil a už mi to aj prasklo, tak to musím dať dopravovať. A či si ty? Do puče, Vagani Krista, prečo to je do rastoci? Ideme. Čo to je? No slivovica alebo borovička. Ja aj to si mám vybrať, čo to je? No je slivovica a borovička, tak ja neviem, čo som narial. Ja idem dneska dobre, dívej sa, odišla vypratka. Ďalšia? Ďalšia. Už druhá. Maťo. Už to kazí. Ja si radšej dám spraviť na budúci rok opasek vlastný. Takú bombu, ja som dostal. Imona. Imo. Toto by tam do domácu? Čo? Máš tiež cína? Obar nefajčí, škodí to zdraviu. Cvičí pľúca. Na fašianke, ne? Včera si vravel sa ho, že si sa pýtal, či by ty čo robí zle náhlas na tie, že cigarety. No však, náhlas cigarety, alkohol a studený vzduch. A to je všetko teraz tu. Staré opasky, no už bohužiaľ. A budúci rok už prídeme vo vlastných radšej. No. Istotu si zoberiem ešte dvoje SK-pasky. Ja už tu mám na opravy všetko, dívaj sa, mám tu izolačku, potom tu mám rukavice, mám tu všetko. Keď si padne kamera, ja to spravím, poj. Ale ešte to máme. Poďme.
nerobiał. Ja sa idem prespať. Oproste ma. Ale nedá sa. Ja sa dokážem, jak to dokážem. Dobrý deň. Tak vám pripomenieme. Dobre, ste zlatí, že ste nás neobyšli a ja nemôžem chodiť. Ale my nechováme nič. Vôbec nič nedeje. Ďakujeme veľmi pekne. Nie za čo. No, nech sa vám dá. Ďakujeme podobne. Dovidenia. Dobre, no nech. V poriadku, prídete. Šmíka sa vám na schode. Asi áno, ale veď to suché. Ale ja mám mokré ponožky, ale nič sa mi nestalo. Ale preto som nešla ja ani do schodov. Nesmej sa mu, on si ublížil. Ale mne sa nič nestalo, viete, to až zajtra budem cítiť. Ale hádam tak moc Nie, nie. No nič sa mi nestalo. niečo studené si večer prijelo na ten zále. Pohode. Dobre chlapci, majte sa, ahoj. Príďte večer na zábavu. Ďakujeme. Na zábavu prídite večer. To sa tu dáva? Mladý šúhaj, dobre. Má si pochovať. Prídeme isto. Ďakujeme. Ďakujeme. Dovidenia. A ty, ak ma prezradíš takú ci... Michal, neprezrad nás. Daj milá ručku na rozlúčku, možno, že posledný raz. Bo prišla chvíľa, ja musím do boja, musím si splniť svoj rozkaz. Gazda, počúvaj ma, kedy začína zabava pre deti? O 5:00? A kde si? Kde hore? Vy ste v sále, vy jete? No. No tak vy ste pekní mantaci. Dobre. O 5:00, hej? Lebo mi píšu mamičky zo školy. Čo im mám povedať? No, o 5:00. Dobre. Tento? Je môj brat? Nezvláda to. Adrián, poď! Adrián! Vaša sa ukludní. Fajn. Svetlo jebe. Oprav si to, Aďo. Ja som to opravil. Dobrá si. No. Menujem ťa. My už ideme dole v Zápoti, my sme akurát u Kozarcoch. To je špičáriša. Vidíš, že som zaparkoval šabľu? No, nie. A
okej. Ideme na traktor. Milanovi tu jebnem traktor. Dobre. Boja, hodím sa už na ten Milanov dopíše a mu dá. Králi pôjdeme podojiť dneska. Jaj. Pičimiric. Íď do pičiric. Aneta, povedz loď. Čo? Povedz loď. Loď. Do piči choď. Aha. Tebe jebe, že oni nám dali mlieko. To je mlieko. Fuj. No tak toto si isto jedá. Čukni si. Ja idem na Kalváriu sa pomodliť. Počúvaj, toto je iný grstík, ale to jak môže niekto jesť. Ďakujeme. A príďte večer na zabavu. Pošleme to mladšie. Ale vy prídite. Máme parádne víno varené. Teraz sme mali na chvíľku až kedy na kultúre. Jasné. Ja neviem, že tak dosť búchalo, ja som nebol doma. Dlho sme čakali. Dobre, ďakujem, majte sa. Mám aj kontrolu, vieš? Ja som z neber, ja som není fotogenický. O 7 sme na úrade a tu sme tu pri kostole. Poď kladivo. Kladivo. Nedaj by ťa zabilo. Pome. Ja už nešti do piče. Pome. Že za mňu manuješ, prečo moje srdce zamocuješ. Dobre, poďte si. Dobre. Je tu niekto tretí. Ďalšia? Dajte dobre. Mám dobré vlasy, kámo. Úžasné. Smutný sprievod ide. Naša basa na druhý svet a pred tvojou smrťou mladeci popili za života tvojho. Všetkým si vrzgala a teraz najlepšou strašná smrť ťa vzala. A teraz najlepšou strašná smrť ťa vzala. Učíme sa s tebou, dovidenia právaj. O rok budú zás nové, časy sa menia, o rok dovidenia. Toto sme tu ešte nemali, toto sme tu ešte, toto sme tu ešte, toto sme tu ešte nemali. Briďo to je homo, Briďo to je homo, Briďo to je homosexuál. Má dobrý, že to všimol. Piči vlasy, aj. Čo mám? Takže si ma doslova prepadol. Už som rád, že to skončil.